Je to vidieť? Je. Trošku. Je to vidieť? A pozri sa tuto. Toto nebude vidieť. Nemáš sa zapájať do hier, keď natáčaš. Presne tak. Dostala som vodnou pištoľou od môjho manžela. Možno aj trošku od cerky, lebo som sa nestihla uhnúť. No, majú vodnú vojnu vonku. Moja chyba. Nevadí. Začíname? Áno. Ahojte. Čaute. Vítame vás pri novom videu a ako vidíte, tak ja sa nachádzam u Sašky. Vítaj. Ďakujem krásne ešte raz za pozvanie a strašne sa teším z toho, že takto spolupracujeme a že natáčame spolu, pretože je to strašná sranda. Je to super. Áno, a baví ma to. Baví ma to veľmi. My sme sa iná skamošili už skôr, aby ste si nemysleli, že som tu takto len vtrhla a prišla si sadnúť pred kameru. A... Nie, my... sme boli spolu aj na obede a odvtedy si dennodenne píšeme, takže naozaj sme si dali taký soulmate tak. Sme úplne super. A myslím si, že toto je jedna z najväčších výhod, že fakt ten YouTube, Instagram dokáže tak prepojiť takto skvelých ľudí, že... My sme si pre vás pripravili tutoriál na tieto líčeničke, ktoré na nás vidíte. Sú dosť podobné inak. Áno, nakoniec to vyšlo a pritom sme si to ani nejak nekomunikovali. A sú to vlastne tutoriály s obľúbenými produktami Saškinými a mojimi. Vymenili sme si to, tak. Vyskúšali sme si to a myslím si, že to vyšlo perfektne. Ale takto v úvode videa dávam veľký prst. Ak Sašku nepoznáte, nájdete ju ako Deli Glow. A ak ju nepoznáte, ak ju nesledujete, dajte si pauzu, hneď teraz, klik a choďte k nej na kanál, dajte jej odber, dajte jej lajky na video, pretože robí fantastické videá, oddychové, skvelé, kreatívne, ličiace. Úplne to milujem. Ďakujem, Erička, ty si taká zlatá. My tak oddychujeme jedna s druhou na diaľku. Ok, ja si myslím, že môžeme začať. Ak si zvedavia, ako sme vytvorili toto líčenie a toto líčenie, aké produkty sme použili, tak sledujte ďalej. A najmä to, čo sme jedna od druhej obkúkali a objavili nejaké novinečky, ktoré musia patriť aj do zbierky tej druhej. Presne tak, takže poďme na to. No, takže poďme na to, ako prvé budeme začínať bázou. Ja som ti teda nachystala moju obľúbenú bázu a to je teda MAC Strobe Cream. Ja túto bázu milujem, je to moja najobľúbenejšia báza a krásne rozesňuje pleť, čo v lete všetky chceme, takže... Teším sa, túto som nemala vyskúšanou a ja celkovo MAC nepoužívam, čiže možno, že si nájdem novú záľubičku. No. A ja som ti pripravila dve bázy. Áno. Wundertu a Beriem. Wundertu je viac taká hydratačná a táto Beriem je skôr taká rozjasňujúca a korigujúca báza. Toto je novinka, toto som nepoužívala až tak veľakrát ako toto. Ale toto používam aj na klientky, ktoré majú suchú pleť. Takže preto som ti to vzala. Aha. Tak a čo, mixnem to? Že toto si dám do stredu, toto na lica? Vyskúšaj si to nejako, no. No, lebo tak myslím si, že akože môže ti fungovať, vieš, aj jedno, aj druhé. Tak proste... To je taký whipped cream. To je také, no. Ono to pekne aj vyplňa pory, aj všetko. A má to ochranu pred modrým svetlom. Takže super, vieš. No ale ja už mám postrihané. Ty už máš postrihané. Dobre. Ináč ten MAC. Veľmi pekne to. Myslím si, že som si toho dala zbytočne veľa. To nevadí, to sa pije. Wow, ale pekne to. Pekne je to glowy. A ja som vravela Saške, že úplne teraz vidno na nás, aké sme kontrasty, pretože ja štandardne na videách, keď si všimnete, vôbec nie som takto rúžová, ako keď si sadnem k niekomu takto malému. Ako keď si sadnem k niekomu, kto je vyslovene teplý, letný, taký olivový typ. No nie letný, ale teplý olivový typ. No. Že to hneď vidím. Áno, áno. A ja si pripadám oveľa tmavšie, ako v skutočnosti som. Takže... Ale fakt, že pri tom vo videách to nie je takto. No čo vravíš na tej bázi? Wow, no teda tá Beriem sa mi páči asi viac. Vážne? Je to taký ten typ primera, ktorý mám rada. Taký troška lepkavý. Troška lepkavý, aha. Toto je také je super, dosť no. smooth. Áno. A toto je... Fajn. To super. Sa mi páči. Good. A strašne pekne to vonia. Áno. Tak úplne ono to má fresh. Kofeín, vitamín C, myslím si, že výťažok z ousa tu písali. Oat extract. Je to dobrá bazička. Vyzerá fakt dobre. Inak ja vôbec nemám skúsenosť s Beriem produktami. Úplne, že nula. Musíme sa do toho dostať. Pretože Beriem je super a práve ja som nedávno robila video, kedy ešte nevyšlo. Ešte som ho nestihla postrihať, ale už ho mám natočené. A sú tam novinky Beriem a určite by sa ti páčilo. Fakt sú. Poďme teda na make-up. Poďme. Takže ja som si pre teba pripravila Larenz.
Pretože... Na ten sa teším. Na ten sa tešíš. Tento je extra glowy, je to na suchú pleť a je to make-up, ktorý používam ozaj, keď chcem dosiahnuť letnú, takú fresh a hlavne hydratovanú pleť. Toto si myslím, že by ti mohlo vyhovovať. Som zvedala, čo na to povieš. A ja som to už u teba videla, vyzerala to perfektne. No, je to fakt dobré, akurát ja som ti donesla trojku, pretože aby to sedelo, aj tak si to musíš trocha stmaviť. Tak, tak, budem používať na to normálne stmavovacie kvapky od Mixu, takže dúfam, že to nezničí ten glow. Tak, a ja čo tu mám? No a ja som ti nachystala môj najobľúbenejší, ktorý už bude končiť, ale ešte tam je na to, aby si sa s ním neznaličila, Shiseido Synchro Skin Glow. Najlepší make-up. Takže mi dáš posledné kvapky. To nevadí. Ja si kúpim ďalšie. Dobre, no tak pretože to je naozaj moja topka, ktorú proste musím mať doma. A so štecom alebo s húbkou lepšie? Ja si všetko na našom štecom. Ja húbky nepoužívam skoro vôbec. Ale... Takže ja si to tu stmavím. Ja si to zosvetlím. Mám si takto dve. Čo? Mám úplne mokré ruky z tej bázy. Mám. Máš? Good. No. Tiki, tiki. Funny. Začíname byť funny. Nahrávame, nahrávame. Tebe nesvieti to červené svetelko. No. Ja sa stále musím zamerať takto až. Mm-hmm. Poškuliť. Trošku. Poškuliť, ale už to ide, vieš, aj na ten notebook, takže je to OK. Ja. Takže toto je tvoj taký, že holy grail makeup. Áno. Že fakt vieš, že ideš na istotu. Tak, presne. Že keď chcem rýchlo, efektívne niečo vyriešiť, siaham po tomto. Áno. Mm-hmm. Opäť, ak budete počuť nejaké zvuky v pozadí, tak je to môj manžel, moje dieťa a Saškine deti. Áno. Dnes majú aj dospeláckú operku. Dnes majú aj dospeláckú operku. Zasvetili sme môjho drahého. Ale tak je nech to iba si to vyskúša, nie? Ale tak on vie zasa, no. Nemôže mu krivdiť. Že mi potom ja povie. Teda musím povedať za tú chvíľu, že teda klobúk dole. Že zlatuch? Mhm. Zlatuch, zlatuch. Dobre som sa vydala. Veľmi dobre. No ale to je fakt brutál glowy. Je. Wow. No. Je. Majú aj tmavšie oteň? Asi nie. Tak nie, tak počkám do na zimu. No. Akože tento make-up je fakt dobrý. Ja už som ho dávala napríklad aj na nevesty, ktoré chceli takéto, vieš. Hej, no to je úplne taký glas. A toto áno, a toto aj keď zapudruješ, tak to ti ostane. To je super. No. Pekné. A napriek tomu, že som tam dala toto kontrol, že to je matné, vieš. Sorry. Tak to musí byť ešte úplne iná zlásku. A ešte keby si mala make-up a nie korektor. Tak akože nie je to až taký rozdiel, ale je to len možno troška viac tekuté. A pigmentovanejšie. Korektor je pigmentovanejší. Ten make-up je trošičku viac taký, že šírala. Ja som sa totiž to pomýlila a rýchlo som sa balila a no. Oni majú, toto je nevýhoda ináč u Larens, že majú rovnaké fľaštičky. Proste ja aj keď líčim alebo keď to používam na seba, dosť dlho mi to trvá, kým sa zorientujem v týchto produktoch, lebo fakt všetko vyzerá úplne rovnako, dokonca aj matné, aj glowy, aj korektory, aj make-upy, všetko vyzerá rovnako. Takže, no. No, to je nevýhoda. Chybička sa vloudila. Nevadí. Dobre. Poradíme si. Tak, tak. Čo by toto dve make-up artistky nezvládli? A môžeme ísť na to rozjasnenie troška s korektorom, že? Poďme na to. No, poďme na to, takže... Ja mám pre teba opäť môj milovaný Beriem, ktorý mám najnovší a je super. Výborný, akože rozjasňujúci, hydratačný, ľahký, perfektný korektor. Kyselina hyaluronová. Áno. A čo mám ja? Ty máš Shiseido. Shiseido. Shiseido Synchro Skin. To zvládne aj kruhy pod očami, aj rozjasnenie. Super. Poďme na to. Nebude na mňa bledné? Určite bude. Možno, že na mňa bude toto trocha tmavé. Tak ja si toho dám tak akože menej. Daj si, no. No pekný mám ten make-up. Akože... Že by Eliška... Že by Erička zašla na nákupy. Do Douglasu. Do Douglasu. Koľko stojí ten make-up? Bolí srdce? Ale tak okolo sú... 40 eur určite. Tak to sú tie také high-endové už ceny.
ale, ale zase aj ten Larence stojí okolo 35 a vyššie. Mm-hmm. Čiže ono v akcii sa dá kúpiť za 35. No tak zase všade bývajú zľavy väčšinou. Áno, áno. Ale inak vieš čo, všimol som si, že na značkových výrobkoch majú Shiseido v super cenách. Vážne? Ešte lepších, aha, mm-hmm. ako na The Glossy alebo na Ontine. No ale mne sa páči ten korektor inak ako... Uh-huh. No nič, budem musieť asi zašprtať aj do Beriem, lebo nevyzerá to zle, ku podivu. Napíšeme do Beriem. Dobre, poďme na krémové kontúry. No, ja som ti nachystala RR Beauty, pretože to je taký môj najnovší prírastok, čo sa týka krémových kontúr. A je to komfortnejšie ako Chanel, okay. bo ten je dosť tuhý. S týmto sa pracuje úplne jednoducho. A fakt je to veľmi dobrý produkt. Dobre, a ja som ti tiež pripravila krémovú kontúru od Beriem. Opäť. Ty tu budeš mať vlastne skoro všetko Beriem. No, tak ja nie. Si všetko testujem vlastne. A neviem, či to nebude teda svetlé. A možno, že nie. Možno nie. A je to teda ten contour stick, ktorý ja používam veľmi rada, veľmi často. Je to aj vidieť. A uvidím, že čo na neho povieš, lebo mne to fakt vyhovuje. A mám mm-hmm. pocit, že toto bude trošička krémovejšie ako toto, keď na to pozerám. Áno, hej. Mm-hmm. Toto je vyzerá to tak. A toto vyzerá taký skôr sivastejší odtieň. No a toto vyzerá, že sa aj topí v tomto teple. Mm. A nie, bude to v pohode. Áno? Mm-hmm. Akože sivasté dosť. Okay. Teraz, keď to na to pozerám. Na teba, lebo mm-hmm. ono zasa mne vyhovuje aj to, že je to troška studenšie. Vieš? Mhm. Že ten oteň na mne, vieš, nevyzerá až tak nasivo. Mhm. No, aj toto je teda také, pre teba zase toto bude teplúčke. Bude teplúčke, oranžovúčke. No. Aspoň to vidíte, že aké je dôležité si vybrať tie produkty naozaj. Ano. V tom potone, ktorý vám sedí, pretože potom to nevyzerá až tak. A potom veľa ľudí vraví a rieši to, že keď nejaká blogerka, youtuberka, alebo aj napríklad vizážistka, kozmetička niečo poradí, mm-hmm. ale proste kúpite si to bez toho, aby ste si vyskúšali daný otej na sebe v parfumerke, v drogerke alebo nejakú miniatúrku. Mm-hmm. Že fakt si to človek kúpi. Presne to isté, čo má tá youtuberka. Ano. Tak to nemusí sedieť. To proste stále treba pozerať na svoj typ pleti. Presne tak. Ale toto sa dá akože rozmazať. Je to dosť teplé na mňa, ale dá sa to rozmazať. Tak ono je to bronzer. Ono to ano. Nie je vlastne kontúrovacia tyčinka, ale je to bronzer už krémový. Si vykontúrovaná, vybronzovaná? Good. Áno. Chceš krémovú licenku aj? Áno. Dobre, takže máš na moju veľmi obľúbenú Dermacol Blush and Glow. A ja som ti vzala taký troška korálový teplúčky oteň. Presne pre mňa. Áno. A toto je taký vďačný produkt. Je to za málo peňazí, veľa muziky. Takže to chceme všetky. Je to takto testne. Uh-huh. Aha, aby som videla pigmentáciu. Uh-huh. Celkom. OK. Uh-huh. Dosť výrazné, prekvapivo, to som nečakala. Uh-huh. Myslela som, že bude viac taká šie. Nie, nie, oni sú dosť krémové, ale dajú sa zasa dobre zapracovať. Uh-huh. Vieš, že proste aj keď toho dáš veľa, že ti ujde. Skúsime to takto, ako si dávam. Ja toto zavriem. No a samozrejme, že som nachystala krémovú licenku aj tebe, a to tiež ano. Od Rare Beauty. A je to teda ich blush, alebo blusher sa to volá. A to som videla od teba. No a je to v odtieni Joy, ale od tebe, prosím ťa, obtri si ten aplikátor a jednu bodku si daj na každé líčko. OK. A dáme aj istým na pleť. Môžeš, hej. Ja si pridám, lebo je to sheer. To mám takto. Good. A toto je, že extrém pigmentované. Extrém pigmentované, áno. Mhm. Tak ale toto je. Ale tým, že je to také pigmentované, tak toho stačí málo a tým pádom máte úplne... Nemáte žiadny nános na tej pleti, tie licenky. Je to krásne. Fakt. A prírodzené úplne. Je to super. Mne sa tieto produkty fakt veľmi páčia. A čo robíš na ten Dermacol? Dobre. Dobre, že? Mhm.
Vyzerá to aj takto, vieš, že keď máš aj tmavšiu pleť? Áno, áno, tá dobrá pigmentácia je toho, som z toho prekvapená. Áno. Poďme si spraviť obočie a budeme pokračovať ďalej. Dobre. No, takže ja som ti zabudla zobrať to, čo by som chcela a to je presne tento benefit, ktorý držím v ruke. Ale máš tu na tú Maybelline, ktorú mám novú a je pekná a dobrá, takže toto bude super, pretože s týmto človek nič nepokazí. Dobre, to sa teším. A ja som ti nachystala benefit, pretože benefit je Love Brand, čo sa týka obočia. Proste to sa inak nedá, je to naozaj topka. A aj napriek tomu, že sa drahé tie produkty, stoja za to, pretože veľmi dlho vydržia a naozaj to obočie vyzerá perfektne celý deň. Tak, tak, táto ceruzka je úplne, že top. Áno, ale máš v odtieni 4, tak som zvedavá. Čo to bude? Ja. Obočie je také, že ja vždycky nahodím taký zvláštny mod. Nejak takto. Zdrbíme sa, skrčíme sa a ideme sa sústrediť, ale je to tak, no. Mne sa páči, Steph Toms to nazýva, že shrimp mode. Vieš, jak krevetka sa poskladáš. Takže je to také milé. Ale pekný je ten odtieň. Hej, sedí ti? Super. A ja ani neviem, aký mám doma benefit, ale tiež niečo také asi. Ale toto ti je fakt dobré, ten soft brown. Je, čo to je? Soft je brown? Je, soft brown. A prvýkrát som si to kúpila, pretože predtým som stále používala tú deep brown, tú hnedu. A tým, že teraz nemám farbené vlasy a troška sú také svetlejšie, tak som si povedala, že... No bol to dobrý ťah, ti poviem. Fakt je super tá ceruzka. Je. A na perách. Aj na perách. Aj na perách. Dobre, ideme si fixovať obočie. A Erička, čo si mi nachystala? Ja som ti pripravila moju veľmi obľúbenú, nie maskaru, ale môj veľmi obľúbený produkt a je to Catrice Super Glue. A včera, keď som si to dávala v aute, ono to, omylom som si s tým prešla takto po pod nos a ono to normálne reálne vonia ako lepilo. Voniala si to? Nie. Voniaj to? Aha, fakt. Fakt? Ale no, akože ináč je to úplne super, je to rýchle, nie je s tým veľa roboty, len to treba poriadne otrieť. Tak, normálne takto si to nachystáte, pripravíte, poobtierate. Ja tento produkt mám, takže ho poznám, takže naozaj fakt aj z tých drážok čo najviac viete dostať a až vtedy si to nanášajte na to obočie. Takže toto pre mňa nie je novinka a ja som pre teba nachystala tiež nie úplne novinku a tiež to máš doma a viem, že to používaš Benefit 24 hodinový brow setter. Výborný. Super. Poďme na to. Poďme. Inak s týmto Catrice neprechádzajte pod tom obočí hore-dole, iba zafixujte a nehajte tak, nehajte to zaschnúť. Lebo čím viac budete do toho šmrdlať, tak tým viac budete mať ten sivastý povlak, ktorý všetky spomínajú. Áno, áno. Poďme pudrovať. Poďme pudrovať. Ja som ti pudre zobrala od Larence. S tým, že asi tá dvojka by ti bola najlepšia, ale mne sa to troška rozbilo, lebo ten Larence má strašne nepraktické tieto púdriky. Tak ja si dám trojku. Poďme. Tak daj si trojku. A malo by to zachovať glow, je to taký jemnúčky púdrik, uvidíš, čo povieš. No a ja som ti nachystala dva a to môj najobľúbenejší Sisley Fito Pudro Libre, ale neviem, či ti nebude tmavý, takže som preto zvolila ešte aj druhú variantu a to je Douglas Skin Augmenting. Aj keď tento už nie je vlhký, ale stále robí naozaj veľmi peknú pleť. OK. Tak ja sa pozriem na tento, že takto. No zoberiem si ja teda ten Real Techniques, teda teraz testujem. Moje prvé Real Techniques štece. Áno. A čo na to vravíš? Som taká na váškach. OK. Že nenašla si si úplne, že favorita. Tento púdrový a bronzerový je veľmi dobrý. Ten sa mi veľmi páči, ten som aj porovnávala v tom poslednom videu vlastne s tým Jaclyn Hill. Ale ak mám byť úprimná, no zarazili ma tie vytrčajúce štetiny. Máš takto? Mala som normálne, už som si to pozastrihávala a dávala som to do toho videa z toho normálne štetiny. A to som si nesihla pozrieť, pretože sme tu. Áno, áno. No takže normálne mi tam vytrčali štetiny a to ma trošku prekvapilo pri takej firme, ako je Real Techniques. A pri tom, že ako je to vyhajpované asi aj, že? Ale ak by som si mala vybrať, že či sa do konca života budem líčiť Morphe štetcami alebo Real Techniques štetcami, určite si vyberiem Morphe. OK. Ja Morphe nemám. Ja mám väčšinou Jessup a Real Techniques, ale ja nemôžem povedať pol zlého slova. Hovorím, tento púdrový je super. Aj ten na licenku je veľmi dobrý. A dneska som si nanášala vlastne make-up týmto
buffing brushom 204, aj ten je v pohode, ale vyslovene ten, konkrétne táto RT200 mala normálne, že asi 6 alebo 7 štetín, proste úplne vytrčajúcich, ešte, pozri, ešte toto vidieš? Vidím to. A to sa mi proste pri iných štetcoch nestalo, dokonca ani pri tých z AliExpressu. Takže preto ma to tak zarazilo, lebo som to neočakávala. Áno. A veľmi ma to mrzelo, no. To púder je úplne super. Tak. Zasa zapláče moja peňaženka. No tam veľa zapláče. 70. Ako ja mám prehľad. Ja viem, že máš prehľad. Ale no tým, že proste je toho hodne, čo mám doma a čo mi chodí a čo takto, tak ja už priebežne málo čo kupujem. No veď to. Ale povedal som si, že keď budem teraz kupovať, budem kupovať nejaký high-end. A to som vám dávala aj na Instagram, že niečo povyberám a urobíme si high-endový tutoriál. No ale vieš čo, toto je tiež veľmi dobré. Hej, veľmi pekné to je. A mi zostal ten glow. Áno. No, fakt. A ja si idem dať túto, tento Douglas ešte. A túto, tento môj poklad ešte, že sedím touto stranou, že ho tak nevidíte. Takto, v real life je to úplne, že smooth, veľmi pekné. A na tej kamere som normálne, že disco, disco. Áno, áno, toto robí glow. Hej. Tento make-up, tento púder, oni robia glow, fakt. Dobre, poďme bronzovať. Bronzer. Hádajte čo? Hádajte čo, Hoola Glow Benefit, toto je láska, rozjasňujúci, krásny, skvelý bronzer. Akože s týmto nepokazíte nič. Nie, ja som ti nachystala Kylie bronzer. Mm-hmm. V otieni síce toustý, lebo iný nemám, ako sorry, mám len jeden. Ale ľahkou rukou to zvládneš, jasné. Lebo tento bronzer sa naozaj dá vrstviť. Takže pokiaľ ste bled, tmavé, vyberiete si akýkoľvek oteň, s každým sa dá pracovať naozaj veľmi jednoducho. Dobre, super, poďme na to. Poďme. Skúsim to na túto stranu týmto. OK, dá sa s tým naniesť ten bronzer, je ho aj vidieť. A na druhú stranu vyskúšam tento RT201. To je ten, ktorý som používala aj na puder. No myslím si, že obidve strany sú good, porovnateľné. Uh-huh. Že tam nie je žiaden rozdiel vlastne. Takže licenka Benefit v otieni Villa. A je to najnovšia licenka, ktorú ste u mňa v akcii nevideli, ale videli ste to určite v PR balíčkoch. A nádherný je ten oteň. Na tebe je to možno troška rúžové. Ale je to krásne, akože... Ja sa strašne teším, lebo ja som po nej pozerala, áno, takže si ju teraz vyskúšam. Je veľmi pekná. Hej, mňa strašne zaujali tie licenky, fakt vyzerajú veľmi pekne, takže sa strašne teším, že si ju otestujem. No a ja som ti nachystala Nars. To maličku, síce. Je, také chutné bábetko. Také chutné bábetko. V ikonickom otení Nars Orgasm. Ja by som ti dala tú moju Telling Glow. Toto je strašne krásne. Ale ja som prišla na to, že ona sa už nerobí. Aha, okej. Okay. No. A Nars je nesmrteľný, takže... Nars je nesmrteľný, dúfajme. Takže ona je taká viac doružová. Áno, takže... super. A ináč dosť je to podobné. Áno. Toto je viac tlmené. Áno, hej. A tým, že je to matné a toto obsahuje ten zlatý šimer. Ale toto nie je úplne matné. Keď si to dáš na ruku, áno, tak je to také, aha, že vieš... je to také saténové. Aha. Dobre, poďme na to. Poďme. Zase si berieme tú 400, hej? Ja tak všetko s tým. Okay. Nezala som si to do štetcov, vieš? Zrcátko to má aj tá Benefit licenka, to je super. No tá miniatúrka nemá, originál neviem. Ale strašne chutná je tá licenka. A to je presne skvelé, že keď chceš aj high-endové, ale nechceš mať toho veľa, toto tu ti úplne stačí. Hej, na vyskúšanie, alebo fakt, že... No. Akože keď si ju zamiluješ, môžeš si kúpiť aj veľa. Áno, ale takže na test, hej, že chcem, áno, nechcem. Keď... Akože... Neskutočne dobre to vonia. To ma prekvapilo. Predtým tie produkty od Benefitu nejako nevoniali. Ale dobre to na tebe vyzerá, vieš, aj keď je to rúžové. No. Vieš, že úplne... Na opálenom človeku všetko vyzerá lepšie. Presne, proste. Tak. Bohužiaľ. Pozrite sa bohužiaľ, na mňa. Bohužiaľ, tak to je. Ale náhodou, však ti to veľmi svedčí. Ďaká. Ale akože chcela som si dať Eveline samoopaľovák, keď sme tu mali ísť, ale no... Mne človek páči, mieni, je to pekné. Ale ja by som chcela asi všetky. Mne sa páči fakt všetky. Ale asi si kúpim túto vilu a ešte sa mi páči jedna, tuším Shelly, alebo taká koralovka. Áno, tá je pekná. No.
Takže ešte na to uvažujem. No, asi aj ja pôjdem do Douglasu s tebou. Dobre, takže poďme na rozjasňovač. A ja som si pre teba pripravila nič z H&M, ale ja som si pre teba pripravila môj milovaný rozjasňovač Flormar. A je to odtieň 02 Midnight Star. Ženy, ak máte rady rozjasňovače, toto potrebujete. A tu na uvidíte živý príklad. Ja už som natešená. Je to láska. Ja som ti nachystala ale high-end. Áno. A to je tiež moja obľúbená paletka rozjasňovačov a rozjasňovacieho púdru od Too Faced. Turn up the light. Otvor si ju. Otvor si ju, pohľadkaj si ju. Ja milujem naozaj tento odtieň glow. Tento už má dosť trblietky. Áno. Hej, to vidíš. A toto môžeš normálne použiť aj na rozjasnenie tváre, to znamená stredu alebo líc, pokiaľ chceš dodať tej pleti vlastne taký glow. Viac. Ale ten rozjasňovač. OK. Len do this. Ja mám taký icy na mňa a ona zase teplý. Som veľmi zvedavá, ako to bude vyzerať v konečnom dôsledku. Tak ja idem do toho. Wow. Wow. A ono to robí taký wet look, vieš, troška až. No, ale hej. Je to tam. Je to tam. A to naozaj úplne, že som poťupkala, lebo už som videla ten svetlý odtieň. OK. Nemáš flak s ním? Dobre. Nemám. Tiež som išla úplne s ľahkou rukou. Páči sa mi to. Že ja som si tento rozjasňovač neobjednala, teraz to nevidíme. On je super. On keď mi spadol, vieš si predstaviť, ako som sa zatvárila? Viem. Lebo to bol taký krásny kopček. Oni majú také, no, kopčeky. Ale... Nevadí. No ale toto je bim-bim. A to som naozaj veľmi jemne do toho ťupla. Áno, a ešte som to extrémne rozpracovala. A naozaj je to brutal glow. Je. Yeah. Good. Veľmi myslím dobre. Si, že zatiaľ nám to ide veľmi dobre. A to sme sa minule bavili, že niektoré veci nám nesedia, aj napriek tomu, že máme podobný normálny až suchý typ pleti, tie možno viac suchý, ale že proste občas to nie je úplne meči-meči u nás, ale teraz... Teraz sme sa trafili. Áno, áno. Dobre, ideme očka. Áno, poďme na to. Ja som si pre teba pripravila moju milovanú paletku od Natashy Denony. To ja milujem. A je to bronzová paletka, teplá. Áno, túto nemám, takže veľmi sa teším, že ju otestujem a aspoň budem vedieť, či si ju mám kúpiť. Lebo Denona, na tú mám ja slabosť. No ale ja som ti paradoxne nenachystala Denonu a nachystala som ti niečo, čo sa už nedá zohnať, ale chcem, aby si si to vyskúšala. A to je Tati Beauty paletka, pretože tá keď vyšla, ja som bola okamžite zamilovaná a ja ju milujem naozaj doteraz. A proste mi je strašne ľúto, že sa už nedá zohnať, ale v podstate podobné tiene viete kúpiť v Profusion paletách, takže viete si to nahradiť, ale tieto sú fakt božské. A ja vám teraz poviem, či sú porovnateľné aj kvalitu. Pretože tak. Profusion mám všetky. No, fakt? No, skoro všetky, myslím, wow. Že mám. No, dobre. Takže poďme na to. Poďme na to. A čo budeme robiť? Také niečo, že easy denné, že? Lebo easy denné, hej. Ideme my potom medzi ľudí. Nech si nemyslí každý, že chodím takto vymalovaná. Nie, nebudeš si dávať tie glitre. Áno, áno. Ale tá paletka má super koncept, že? Že ideš od matného cez saténový. No, mne sa to veľmi páči, že s tým sa dajú teraz tie populárne, moderné, monochromatické lúky robiť. Takže ja som si chcela iné kúpiť aj paletku od Hindasha, presne na toto. Na tie monochromatické. A obidve sú tak pekné, že sa neviem rozhodnúť, že ktorú by som chcela viac. Ale potom si hovorím, že na tie monochromatické mám vlastne túto. A no koľko to bude trend? Jedno, dve letá, vieš. No. Ale hlavne no teraz sa vracia ten trend tých šír tieňov. Áno. Hej, že úplne... Použijete jeden tieň vlastne na celé viečko, či pohyblivé, či do ohybu. Najlepšie metalický a úplne zľahka. A taký úplne zľahka šír. No. Že len nech to tak akože fúkne na to oko. Ale tak aj tá Denona je taká, nie? Vieš, že si vravala, že, že je taká, že super ide s tou. Áno, áno, to je vlastne s tým trendom, ten koncept teda. Tých tieňov. No a preto možno niekomu nemusí vyhovovať na taký ten prvý šup, pretože naozaj to nie je o tom, že tá paletka má byť
brutálne pigmentovaná, ale presne je to na tento koncept toho šírličenia. Ale tak ono to aj vidieť na tých, vieš, fotkách a na tých videách na promo, ktoré robí Natasha. Hej. Že proste oni to dávajú fakt takto, ako to chcú mať. Áno. Netlačia na... Ale mne sa inak na Danone páči, že vlastne ona pri každej jednej palátke, ktorú vydá, tak vlastne robí tie tutoriály, vie, že vidíš, ako sa s tým máš líčiť a robí to dokonca aj na troch typoch pokožky, že na bledej kočke, na stredne tmavej kočke, aj na tmavej. A sa mi to veľmi páči, že vlastne ona aj dáva návody tým svojim zákazníkom, že ako na to. Koho si sledovala zo zahraničných najviac? Taty. Mm-hmm. Ale ja som sledovala aj Jamesa Charlesa, aj Jeffreyho Stara. Okay. A potom, keď sa rozkmotrili, tak som zostala pri Taty. Ale Taty bola ticho. Áno. A potom, keď sa vrátila, veľmi sa z toho teším, lebo Taty je pre mňa veľká inšpirácia. Aj po tej duchovnej stránke, aj po vizuálnej stránke, aj po tom, ako ona komunikuje, to sa mi naozaj veľmi páči a veľmi rada ju sledujem. Mm-hmm. Ale v tom s tebou úplne súhlasím, pretože tiež mám takýto názor. No. A ešte zahraničnú mám veľmi rada Steph Toms. To je zase úplný opozit. Ona je taká junkie a taká bordelárka a tak ďalej. A je taká funny proste, že sa pobavím pri tých videách vyslovene, že sa veľakrát nasmejem a sa tu rehocem a muž sa ma pýta, že čo robíš, že pozerám Steph Toms. Ale nič. Ja som sledovala Kathleen Lights veľmi rada. Poznáš ju, že? Hej. Ona bola taká, že asi všetky videá som si od nej pozrela, keď som začínala pozerať YouTube. A veľmi ma bavila. A ja som si myslela, že ona reálne má možno 16 rokov. Keď som to ja pozerala, keď som ju videla prvýkrát, ona už vtedy mala teda cez 20. Ona strašne mladúčko vyzerá. Upa. No a Kathleen je super doteraz, ale už nedáva toľko vecí von. Tým, že má svoj brand a rieši si tie laky. Dobieha to tá Denona. Dobieha, ešte tá Denona je super. A táto bronzka je fakt veľmi pekne poskladaná. Že to je normálne, že celoročná paleta. A ja rozmýšľam, že si kúpim tú Glam teraz. To je taká studená. Áno, tá je studená, neutrálna, tá sa mi zíde. Z praktického hľadiska. A z takého pocitového hľadiska by som si kúpila tú Zendo. Tu ti odporúčam. Tá je výborná. No a maskaru si nanesieme mimo kamery, pretože to si budeme nanášať každá svoju, aby sme to tu zbytočne nenaťahovali. No ja to už dokončujem. Áno. A tak, a budeme späť. Tak. Sme naspäť, dali sme si maskaru, rúž. Dali sme si rovnaký, inak. Mne dneska prišiel tento Aqua Tint Lipstick od Debora Milano. Áno. Takže sme si dali aj rovnaký odtieň, aby ste to videli, ako to vyzerá na svetlej pokožke. A presne to som vravila, že ono to troška inak pigmentuje, ako je to tu na zobrazené, pretože ako vidíte na mne, to vyzerá fakt, že najviac do červená, ako sa dá. A na teba to ide tak troška až do tej korálovej, mám no, pocit. No, je to také tlmenejšie. Takže, aby ste to videli takto v reáli, že áno. Je to teda naozaj. Ale na mne strašne kontrastujú produkty, ja aj lícenky, aj všetko, ako vidíte, ja som bleda a teraz to vidno ešte o to viac, že to úplne ináč vyzerá na kamere a ešte ináč aj teda naživo. A inak vyzerajú tie samotné odtiene, tá rúžová na rúžovej pokožke, rúžová na olivovej pokožke. Tak, presne. Vysvetlené. Áno. A poďme sa zafixovať. Čo si mi nachystala? Moju milovanú pupu. Toto si musíte kúpiť všetci, pretože toto je super. Ale vieš, čo teraz rozmýšľam? Ja mám tam v krabici úplne nový produkt od Jeffreyho Stara. OK. A dám ti ho testovať. Dobre. Lebo čiže je to taký glowy produkt. Áno. A je to glow mist, takže dáme ho otestovať najprv tebe. Dobre, super, tak to ďakujem krásne. Ja som ešte nie takéto panenské prvenstvo mám. No. Jeffree Star Skin Glow Face Mist, OK. No a ty tu máš pupu, ako sa to volá? Coconut Glow Mist. Coconut Lovers, that's me. Poďme na to. Poďme. Toto je viac také cukríkové. Mňa. Kokosky ja môžem. A toto je veľmi príjemná kokosová vôňa. Sme glowy. Sme.
Wow. Wow, ale toto ti ináč zostane. Mhm. Ja neviem. Nevieš. Ja neviem, čo sa ti stane. Wow. Akože toto si idem dneska kúpiť. Vážne, že? Vážne, wow. Akože wow. Wow. Ja ti to říkala. No, toto je fakt super. Mm-hmm. To si toto si idem kúpiť, určite. Ano, každopádne, mne sa strašne páči tento môj dnešný make-up. Tým, že som tu na takto presvietená, tak ozaj vyzerám viac bledšie ako naživo som, pretože mňa včera troška opálilo slnko, aj keď to nevidno. Ale vidno, pozri. Ale vidno. Vidno. Stlačí, že je tam vodička. A ten make-up, ten púder, všetko vyzerá super. A myslím si, že aj ten fixačný sa ti bude páčiť, lebo je to pekné. Ale tak toto je akože... Iný blesk. Je to blesk. Iný blesk ako blesk. No a čo ty povieš na moje produkty? Ja som veľmi spokojná. Mne sa páči veľmi aj ten make-up. Uh-huh. Teda, korektor. Ale ten make-up bude taký ešte lepší. Je troška menej krycí, ale je úplne, že to. Ale není problém použiť ten korektor ako make-up. Aj ste to videli, že museli sme improvizovať, ale je to v poriadku. Dá sa to fakt, že toto je veľmi dobrý produkt, veľmi ma to prekvapilo. Ja teda nie som nejaký Larenz lover, ale čo mám aj od teba ten peptidový spray, tak ten je tiež veľmi mm-hmm. dobrý. Ten používam pravidelne aj pri dennej, aj pri... Čo to je? Ranná, večerná. Aj pri rannej, aj pri večernej skincare. Áno. Ale no, výsledný efekt je fakt super. Mm-hmm. Akože... Aj keď nám to dalo trošku prácu tým, že som musela stmavovať, ale ten výsledný efekt je fakt veľmi pekný a veľmi sa mi to páči. No a keby si mala povedať len jeden produkt, ktorý musíš mať? Ja som si to vyslala. toto som ešte nezažila. Uh-huh. Fakt, akože to je normálne, že... Mirror! Uh-huh. Je to tak, ale je to veľmi prirodzené zároveň, nie je toho veľa. Ono takto na tých svetlách to vyzerá oveľa výraznejšie, hej, proste vy si neviete predstaviť ani koľko vatov tu na svieť. Koľko energie tu na svieť. Koľko energie elektrickej. Áno, ale máme tu na jeden softbox, druhý softbox, jeden ring light, no. Plus ešte tá kamera troška, no. Je to všetko teplo a robí to všetko kontrasty, takže tak. Áno, hej, trošku to zvýrazňuje, preto my už, keď vieme, ako sa líči na to video, tak to trošku prispôsobujeme tomu. Tak. Tým, že tuto máme pomiešané podmienky, tak je to trošku iné. Hej, tým, že vlastne svetlá sú moje kamera je Erikina, takže tak. Nechceme sa vyhovárať. Uvidíme, aký bude finálny tento, vieš, efekt, keď to dám do počítača, to som zvedavá. Dobre, super, ja si myslím, že nám to vyšlo perfektne. No počkaj, a ty čo by si vybrala z tejto mojej zbierky? Juj, ja by som si asi vybrala... Počkaj, kde som dala tento make-upík? Asi by som si vybrala tento make-up, lebo robí to krásnu pleť a pre mňa je to taký základ, že keď má človek peknú pleť, pekný make-up, proste nemusíte mať naličené ani oči. Áno. A vyzerá tá pleť zdravo, žiarivo a tento make-up to robí. Takže Shiseido Synchro Skin Glow Luminizing Fluid Foundation. Jazykolám. Čistý jazykolám, ale je to vynikajúci make-up a rozmýšľam, že si ho zakúpim. Odporúčam. A to je teda všetko z dnešného videa. Ďakujeme krásne, že ste si ho pozreli, že ste si na nás našli čas. Ak by ste chceli vidieť viacero takýchto videí spoločných alebo rôzne iné koncepty, môžete nám to napísať dole do komentára. Viete, že sa tomu potešíme. A olajkujte nám aj toto, aj u Saši. Takže tak, my sa s vami lúčime, prajem ešte krásny zvyšok dňa, večera, podľa toho, kedy pozeráte. A tešíme sa na vás na budúce. A dúfame, že aj spolu. Áno.